Selekcia jedna! S použitím štrku a rias. Je odliv, keď ucítim na vrchnáku cudziu plutvu. Oklamem ho očami, šmarím štrk do ksichtu, zariasujem, poistím to plutvou a potom ho nehám tak. Lebo sme čo? Pacifisti! Teraz sa vás takto v miery opýtam. Je tu ešte niekto, kto chce moju fľašu? Tak čo? Ešte stále chceš moju fľašu? Budíš božská chuťovečka.